No a v štúdiu Teatry vítam Sergeja Chelemendíka. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Videli sme posledné správy, ale počuli sme aj to, že strana Regionov chce na podporu prezidenta zmobilizovať 200 000 svojich priaznivcov. To znamená, že by sa dve masy ľudí mohli stretnúť v centre Kyjeva. Je to podľa vás krok, ktorý by mohol viesť ku konfrontácii priaznivcov, ktorí sú za Janukoviča a proti nemu? No, podobná situácia už bola v roku 2004, kde dve masy ľudí stáli proti sebe a prekvapujúce nedošlo k žiadnym obeťom, ale chcem zdôrazniť, že to, čo sa odohráva teraz na Ukrajine, je pokus o nelegitímnu zmenu moci. Ruské médiá o tom hovoria, že je to pokus o štátny prevrat, časť ukrajinských médií hovorí to isté. A v podstate ten pokus stupňoval až do chvíle, keď prezident Putin sa vyslovil v tom zmysle, že je to, nie je to revolúcia, je to pogroma, ktorá je zriadená zvonku. A v tejto situácii to násilie, ktoré sa vyvíjalo v Kyjeve, ako by sa zastavilo a sa dostalo do takej, by som povedal, takej fázy, kde manevrujú dve strany medzi sebou. Ale ako sme už hovorili v minulej relácii, čo som naznačoval, to nie je teraz otázka európskej integrácie Ukrajiny. To je otázka vojna a mieru, doslova. A v tomto slova zmysle je mimoriadne dôležité, aby to, čo sa odohráva aj bude sa odohrávať na Ukrajine, nevyústilo do niečoho, čomu sa hovorí občianska vojna. No, pán Chelemendík, len vy poznáte predsa históriu. Ja už som tiež čo to zažil aj v tomto kresle, aj skôr, keď sme tu mali nežnú revolúciu. Aj vtedy tá oficiálna moc hovorila, že to je pokus o nelegitímne prevzatie moci. To asi hovorí každá jedna moc, ktorá čelí tomu, že má ľudí na námestiach, ktorí sa snažia ju vymeniť. Je to vždy len otázka toho, či ten pokus je naozaj spravodlivým pokusom, či tá vláda... A potom bude pomenovaný revolúciou. A či tá vláda robí to, čo ľudia chcú, pretože to je povinnosťou každého jedného politika vlastne naplňať vôľu ľudu. Alebo či tá vláda je naozaj, povedzme, v práve, ak sa bráni, pretože je to tak, ako vy hovoríte, že ide o niečo, čo je organizované zvonku. Môžem spomenúť Sýriu, môžem spomenúť Líbiu, môžem spomenúť Egypt. Aj tam tie vlády hovoria v podstate to isté. Niekde môžu mať pravdu, niekde pravdu nemusia mať. Čo je podľa vás takým dôkazom toho, že čo ste povedali, že ide o niečo riadené zvonku? OK, je tam už na mieste tajomníčka z Ministerstva zahraničných vecí Spojených štátov, ktorá rozdáva protestujúcim jedlo. Spojené štáty zostrili svoju retoriku. Je toto dôkaz toho, že ide o... Tých dôkazov je obrovské množstvo, tak poviem ten posledný. Dnes Európsky parlament prijal rezolúciu, ktorá vyzýva Ukrajinu, aby uskutočnila predčasné voľby. To mi tak pripadá, ak by slovenský parlament prijal rezolúciu, že na základe nepokojov v Taliansku musí uskutočniť predčasné voľby. Hej. A ešte viac tej rezolúcii šlo, tam hovorilo sa o tom, že Janukovič musí dokázať týmito voľbami svoju legitimitu. Keď hovoríme o tom zasahu zvonku, zdôrazním ešte raz, že vyslovene Putinom to, čo on povedal, v podstate znamenalo nič iné, že Rusko nebude tolerovať tento zasah zvonku a bude tiež zasahovať. A iba toto síce Rusko reálne teraz momentálne do situácie nezasahuje. Ale na tom tzv. Euromajdane sa vystriedali skoro všetky byrokraty z Európskej únie. Zdôrazním, oni sa zúčastňovali, ministri a tak ďalej, sa zúčastňovali tých demonštrácií, skôr ako šli akože za predsedom vlády a tak ďalej, potom šli tam. Sa šíria obrovské množstvo materiálov, že napríklad letáky, ktoré sa tam používajú, hej, sú proste kopie, sú tie isté letáky, čo sa používali na námestí Tahrir v Egypte. Tí ľudia, ktorí útočia na políciu, sú, keď nebudem vyberať slova, dosť pripravení. Nepoviem, že žoldnéri, neviem, možno to robia z idejových dôvodov,
Ale sú to profesionálne pripravení ľudia a polícia má stovky zranených momentálne, keď budete pozerať na opačnú stranu. Dobre, hovoríte o Rusku, hovoríte o Európskej únii. Rusko je v tomto zatiaľ pozorovateľom, nejedná sa o jeho územie. Ako môže Rusko teda povedať, zatiaľ nebude zasahovať. Áno, má tam pomerne veľkú menšinu, v prospech ktorej by teoreticky zasiahnuť mohlo, ale ak sa jedná o štátny záujem Ukrajiny, prečo vôbec Rusko považuje za svoje prirodzené právo zasiahnuť alebo nezasiahnuť v takejto situácii? No moment, teraz zasahuje nie Rusko, zasahuje Európa a za chrbtom Európy stojí Spojené štáty. Ale povedali ste, že Rusko zatiaľ nezasahuje, alebo zatiaľ zatiaľ to je až po chvíľu, ak môže sa začať rozklad ukrajinského štátu, hej, a rozkol krajiny. V tejto situácii Rusko nemôže nezasáhnuť. Takže ja som dnes ráno... Takže ak by došlo k tej občianskej vojne, tak si myslíte, že Rusi sa nejakým spôsobom pohnú smerom k svojej menšine a budú sa ju snažiť chrániť? Ja to popíšem tak. Ak by došlo k tomu, k čomu smeroval celý ten proces, k nelegitímnemu zvrhnutiu, zdôrazním, akože nie je dôvod akože zvrhnúť Janukoviča na mítingoch. On jednoducho nie je podľa proste žiadnych pravidel. Ak by k tomu došlo, tak to by znamenalo skoro okamžitý rozkol Ukrajiny. A toto je vec, ktorú nikto si v tejto chvíli v Európe neželá. Lebo nikto nevie, ako tento rozkol bude vyzerať. A napriek tomu tvrdíte, že Európska únia ale tomu nejakým spôsobom napomáha. Tak čo to je vlastne za politiku, respektíve má to nejakú vnútornú logiku? Tá politika je dosť divná, lebo Európska únia napomáha tomu, aby zo štátu, ktorý je zatiaľ, akože síce sa hovorí, že je to tzv. Fail state, čo znamená akože doslovne neuskutočnený štát, hej, ale je to stále štát. Európska únia sa zúčastňuje akože veľmi aktívne na rozvrate tej štátnosti, zdôrazním akože, ktorá je legitímna. A tie následky môžu byť pre Európsku úniu, pre Európu také, že Ukrajina sa začne deliť. Ja som dnes zverejnil článok, ktorý veľmi široko ide ruskými médiami, ktorý sa nazýva v ruštine doktrína воссоединения, čo znamená doktrína znovu zjednotenia Ruska a Ukrajiny. A som presvedčený o tom, a túto prognózu chcem vysloviť teraz verejne, pri akomkoľvek vývoji, ktorý teraz ide, akože, ktorý ide na Ukrajine, toto bezprostredne zasahuje do budúcnosti Slovenska, lebo tento vývoj sľubuje, že na západe Ukrajiny vznikne útvar, ktorému sa hovorí akože Galičina, Galícia, Halič. Vznikne útvar, lebo Rusko z hľadiska jeho správania sa, jeho dejín, toto teritorium nikdy ani neovládalo a s veľkou pravdepodobnosťou, ktorá sa blíže k istote, Rusko z hľadiska geopolitiky nebude chceť v prípade rozkladu Ukrajiny zápasiť o toto teritorium. Takže ponechá si skôr tie východnejšie časti Ukrajiny, tam, kde sú konec koncov nerastné suroviny, tam, kde má Janukovič väčšiu podporu a bude ochraňovať tým pádom aj svoju menšinu. Je toto tá situácia? Ja to ešte viac k tomu dodám, lebo o toto územie, ktoré najviac patrilo Rakúsku-Uhorsku, už teraz veľmi intenzívne prejavujú záujem Rumunsko o časť, Maďarsko o časť a Poľsko. A vznik takéhoto útvaru, ktorý najviac sa bude podobať na súčasné Moldavsko, hej, ale oveľa akože v inej situácii, by som povedal, kde tie hráči sú, lebo aj Moldavsko je veľká hra, môže celý ten región vťahnuť do toho pásma, ktorému sa hovorí balkanizácia. A toto je to nebezpečenstvo, na ktoré chcem upozorniť. A keď už hovoríme o tom, že Západ stále obvinia Rusko, že Rusko vydierá Ukrajinu, ja chcem pochopiť, v čom je to vydieranie. To sú ruské politici tam na námestí. Akože v čom je to vydieranie? Lebo Rusko jednoducho... Keď sa vrátime na úvod, zmluva o plyne, Ukrajina nepotrebuje toľko plynu, koľko sa zaviazala odoberať, tým pádom prepláca Rusom veľkú časť toho plynu, ktorý vlastne ani neodoberie, platí za nič.
To je politická zbraň, ktorú Rusi zrejme používajú a konec koncov dôkazom je aj plynová kríza spred niekoľkých rokov, že to teda takýmto spôsobom svoje nerastné bohatstvo naozaj používajú. Potom je tam možno tá medzihra, kde sa teda hovorí o tom, že áno, Ukrajina na jednej strane chce vstúpiť do Európskej únie, na druhej strane chce podpísať vstup do colnej únie s Ruskom. Tam môže mať opäť Rusko svoje výhody a svoj záujem. To je oficiálna vec, o ktorej sa dlhodobo rokuje. To znamená, sú tam jasné záujmy Ruska, ktoré by mohli viesť k tomu, že to záujmy, ale nevidím, konec koncov na tom riešení, ktoré vy hovoríte, môže mať záujem aj Rusko, aby získalo tie časti Ukrajiny, o ktoré má záujem. Pozrite sa, v Rusku idú obrovské debaty na túto tému. Hej? A ten osud Ukrajiny je de facto aj osudom Ruska. Preto pre Rusko táto otázka je existenčná, čo bude na Ukrajine. Na rozdiel od tých iných hráčov, ktorí skúšajú využiť situáciu slabej moci na Ukrajine. Lebo tá moc je reálne slabá. Keď ona dovoluje všetko to, čo sa tam deje. Janukovič v priamom prenose opýtal sa, že čo by bolo, ak by takto sa správali demonštranti pred Bielým domom. Hej? A mu americký predstaviteľ povedal, že by to trvalo 5 minút. Ale na Ukrajine to trvá teraz akože viac ako 3 týždňa. No zrejme je tá nespokojnosť, možno aj s politikou tej vlády. A teraz sa dostávame opäť na úvod našej relácie, respektíve nášho rozhovoru. Ak sme teda hovorili o tom, že naozaj nastávajú v histórii chvíle, keď takýmto spôsobom prichádzajú vlády o moc, či ide naozaj o vládu, ktorá sa snaží niekto zvrhnúť zvonku, alebo či ide o vládu, ktorá prestala vládnuť svojim ľuďom. Ak sa Ukrajina a Janukovič na jej čele dlhodobo snaží, rokuje, chce vstúpiť do Európskej únie a niekoľko dní predtým, ako na samite vo Vilniuse sa má podpísať asociačná dohoda, z tohto celého vycúva, nemyslíte si, že ide proti svojim občanom a stráca legitimitu? No, poviem to tak. Sú dosť široko známe informácie, že túto zmluvu, keď hovoríme o tom, že aká je moc na Ukrajine, ona je naozaj slabá. A je to memento pre každú krajinu vrátane Slovenska. Keď moc oslabne, krajina sa stáva obeťou dravcov, keď poviem to jednoducho. Hej? Ale nemyslím si, že Rusko, ktoré s Ukrajinou žije celú 1000 rokov svojich dejín, tu vystupuje ako dravec. Dravec je niekto iný. Ale k tej zmluve, tá zmluva má 900 strán, ktorú podľa tých informácií, čo sú overené, táto slabá vláda podpísala bez toho, aby to preložila do materskej reči, alebo aspoň do ruštiny. A ten preklad museli im spraviť ruské kolegovia. A potom zistili, že v tejto zmluve 900 strán, 600 strán sa venujú sankciám rôznorodým za nedodržanie zmluvy voľného obchodu. Takže bohužiaľ tá súčasná elita na Ukrajine zlyhala a ona akokoľvek sa to vyvinie, nebude mať dlhú životnosť, o tom môžeme hovoriť. Ale to, čo bude sa odohrávať ďalej, môže mať buď mieromilovný charakter, poznáme aj príklad takejto krajiny ako Československo, ale môže mať charakter vojny, čo má nepredvídateľné následky, zdôrazním, lebo to bude vojna de facto na historickom ruskom území. Pán Chalemendík, skončíme pri tomto, aj keď to nie je, či bude realistická alebo nie. Už bez ohľadu na naše želania, tá realita sa nie vždy riadi našimi želaniami. Veľmi pekne ďakujem za to, že ste si našli čas pre reláciu Téma dňa. Ďakujem za pozvanie, dovidenia.